Národná banka spúšťa inovačný hub. Je to významný krok vo vzťahu k finančným technológiám, ako napríklad virtuálne aktíva, platformy na poskytovanie platobných služieb a podobne. Ponúkame príležitosť na dialog s pripravenými. Chceme počúvať žiadateľov a pomôcť im zorientovať sa v detailoch regulácie. Hub má slúžiť na to, aby sme si so žiadateľmi rozumeli. A je to výzva aj pre nás. Tešíme sa na spoluprácu.